Dnes sme sa spolu so Samkom vybrali na huby, takže už ich niekoľko máme nazbieraných. Sinále, sináky, modráky, masliaky, suchohryby, dubáky. A dnes sme si so Samkom zobrali takýto zvonček proti medveďom. Toto vám musím natočiť, to je normálne umelecké dielo. Koľko ich je. To sú kusky krásne. Toto je. Praženička s hríbami.